Nemáte. No, deviny. Dobre. 3 Artiny. To som fakt zvedavý, toto je strašná mapa. Toto je jak prochorovka, také isté. To je trošku upgradeovaná, vyzerá trošku lepšie, ale... Idem s aj tebou, tak by lebo som máš to- lepší tank. Nie, nemám. To je jaký dôvod. Ale máš. Nie. Hej. Nie. Hej. Nie. Hej. Nie. Máš lepší. Priznaj sa. Nemám lepší proste. Máš. Ty máš lepšie dielo, lepšie opancierovaný turet. A to je asi tak všetko. No a ja mám jediné, čo mám lepšie, je lepšie opancierovaný podvozok. Áno, ale tá 150 ti aj tak moc nepomôže. Jaká 150? Pancer na podvozku, nie? Však rozmýšľaj. Iba Waffenträger to dingne a Erheimborsing Waffenträger sa mi podarilo si mytiznúť, ale ináč je to na hodinu. Sa teším na tú E75. Je husté. Koľko nabíjaš? 12,94. Máš nabíjak? Mám, áno. Čo sa tam boja toho tajpa? Dobre? Ber naspäť. Každý je tu zakempený, tak sa boja. Jojo. Počkaj. Ježiš, to je pomalé. Ja idem devinou. Ja osmičkou. Ja už iba 8, 7. Čo si? Devinou. No, už 8, Aha, tam je devinou, už E50, 10, už tak. 11, už 11. To je jedno. Tam je E50. No, ty tam behneš jak najväčší debil, že? Nevieš, akú má penetráciu? Neviem. Jo, dal tomu damage. Dobre. Jemu tam trčí iba taký Wixwood, alebo čo to tam má. Viem, že nemá dobre opancierovaný turret, to sa dá dobre využiť. Počkaj, teraz tu je Au. ešte Type 61 napríklad. Ja cúvam. Chode 75 zachráňa, prosím ťa, lebo nejaký trapný prototyp, tento Leopold ma trafil, to je cigáni. Ne, ja som netrafil to Ečko. Hej, Type 61. Napravo. Alebo SUčko, čo ma trafilo práve. Sakra, mali by sme pomôcť tej F75. Alebo mne. Lebo ešte 2 Artiny sú, určite budú po mne strieľať. A tu je ten prototyp. Jo, schytal sakra, ale aj on plus spot. Ale akože, čo si myslíš, že kto mu bude spotovať? Ja ešte nemám damage. Aha, tá S75 toho dingne. Čo? Ja som ho neprerazil do turetníku. Neprerazil ma. Ja nemám damage, nedal som ja nič. Ježiši. Tak mu daj, ty. Ja to tu nedám všetko. Lemravé. No super, ešte aj Artina mi Ja dala. nemám damage, aj mňa predtým. Mňa už zabije tá E50 na ranu, takže... Ale E50 ťa nezabije, tomu ver. Lebo som mu dal amorek. Odletela mu turetka. Áno. Au, Artina. Za Dúfam, že mňa. tam ich není veľa zakempených. Dúfam, že je tam maximálne tak AT-15 zakempená. Teda AT-15A. Pozor na to. Nech mi dá hit a dym. Oni majú všetky deviny Tento dole. objekt 432, teda volá čo 2, či také dačo. On tam celý čas kempil ani nešiel dopredu. Objekt 430/2 Dingo 850 stovku. To je ako si povedal. Sklod na veži, však rozmýšľaj. To aj tak prerazíš pôjde. Ne, To so všetkými. Áno. vždy nie. Ale áno, väčšinou. Väčšinou.
Ne, ja som ho netrafil, ja som si proste nenamieril. 1078, jak mu sypali všetci naraz. Dobre, som mŕtvý, chlapci. Mordid. Neviem, čo si mám toto opraviť, či dielo alebo motor. To asi to dielo, no. Aha, Tiger 1 Elite. Elite Turret má, to viem. Čau, bye, have a great time. Au, moje ucho. Zabitie Artiny a Emická, my sa postaráme. Nestrieľaj tam, veď on je za kopcom, jaj. Joj. Ja som ho chcel fragnúť, no. Ja idem na to tigra. Bye, have a great time. Zabite toho Crusadera. Ja zabijem toho Tigrika. Počkaj, jakého Crusadera? Ja aj Artinu. Nie, áno, Artinu. Idem na toho tigrička. Ale ja mám iba jedné, toto raz som dal damage, tých 500 či 400. Ten Amorek SM5. Ja mám 60 SM5, nie náhodou E5. E50, sorry bro. E50. Ahoj, Tiger je elitný. Tak ho zabini. Ale ja sa bojím, ja mám 500 HP. On má Väžu ti 1500. nedá. To v pohode, veď tam vystrč väžu a zabij ho. Vystrčím väžu, ale ja nesklopím dielo. Tu sa Jaj. uvedom trošku. Veď máš americký tank, jakže nesklopíš dielo? Nesklopím a niečo ma dinglo z boku, no a už som mŕtvý. Áno. Áno, Ty vieš. a ja viem. A z ktorého boku? Netuším, zľava. Takže z našej bejsky smerom. Áno, to bude to ich 1390. Lebo to sa bum, bum. Áno, lebo to Ježiš, ty blbý objekt. Tak mi pomôžte, ne? Aj Artina Crusader. A pozri, jak tento objekt. To nevadí. Stáva Pozri, čo sa. tu robí, aha, kúkaj na ňu. Debil. A tam je prototyp. Tam zabije toho objekta a ja ho zabijem. Strieľaj, strieľaj. Nesklopím dielo. Nesklopím dielo, to čo je. Ja už zomrel, dobre. To je 30, ja hodím späť. No, poďme kepnúť. Kepnime to, chlapci a dievčatá. A tam je niekto. AT-15. A tie ATčka v kuse pri bejske kempia. Ja som ho neprerazil do boku, to čo je. Ale som mu dal do pásov. Na čo som si opravoval to dielo, aby mi mohli fragnúť tú AT-15-áčko. Dobre, asi sme vyhrali. Utekaj! Zabitujem 12. Zabitého Crusadera SP. Pomstím sa mu... Tak nie. G je to. Attention. Aha, za mnou je iba. Kebyže sa mu stihnem natočiť. On ma dingol zo zadu, to čo je? Teraz z boku. A teraz ma zabije. Nehovorím. Ale jaký Amorek. Dobre, toto bola divná bitka. Si tu, hej. Dobre. Hellcat. Máš ho elitného? Nemám ho elitného, dielo mi chýba posledné. Chýbe ti dielo. Jak sa jeden. Chýbe. Chýba mi. Chýbe. To je Chýbe. Chýbe ti dielo. Hýbe sa mi dielo. No. Jo! Osmičky, to som vždy chcel. Ozaj, aspoň ti môžem ukázať, jak posrali túto mapu. Hej. Ty si to už videl? Ale viem, že ju postrali. Hej. Pôjdeme tam vľavo hore, uvidíš. Veď hej. Tam už nie je hore. A1, 2, 3. Áno. No Tam to hej. úplne, tam to není ani také, jak to bolo, úplne iné to tam je. Strašne na prd. Ja to spoznám na minimape, no hovorím, ja keby hram GTAčko na minimape. To je jedno. Ale vyzerám jak elitný s tým dielom.
Úplne Ukáž. podobné, je len je kratšie a tenšie, tuším. Ukáž. Tak ma dobehneš si rýchlejšie. Nie som. Ja vlastne nie si. Ja som rýchlejší. To je jedno. Wait for me, mig. Mega. A tuto to už není také, že to klesá dole a potom hore kopcom, ale iba obyčajné. Šitne. Úplne Ja idem šitne. 65. No, tu Ja som idem ešte. 56. A že nie si rýchlejší. Ty si blbec, ty Ja idem 50. Pozor na to. Ja idem 51. 45. Dobré. A ty máš najlepší motor, všetko len... Áno, všetko len to dielo za 14 000 expo, no. A koľko máš teraz expo? Neviem. Neviem už. Tak ty nevieš. No vidíš, aké to tu je hnusné? Hej, vidím. No, hej. Shit. IS-3. Áno. IS-6. Dobre, ten je ešte strelil, ale netrafil nič. Sakra KV3. Dobre, zdrháme. Tak my ideme asi preč, chlapci. Dovidenia. Mal som vás rád. Poďte mi pomôcť, jej. To je 150. To je 34 KV, 3 všetci tam sú. Au, Fotka. niečo ma trafilo za 200, za 100 niečo damageu. Proste Sherman Jamman. Nechce sa mi to kecať celé. No, dobre. Je6 sa snaží sidescrapovať, jak to vidím. Alebo je to nepodarený pokus o kempenie. To zistíte ve večerných novinách. Ja som ho... A on má... What the hell? To nechápem. Jak to, že neviem zabiť to testu? Ne, že by ma kryli, aha, niečo ma dinglo pekne. Do predstavného, hej, do Dobre. predstavného, peknú dierku tam mám. Ďakujem. Haha, idiot. Volá, kto tam napísal do čitu. A vieš, kto to napísal? Idiot. Shit. Shit. Ty kde si ako? Aha. Ja som zomrel, zabila ma Artina. Kde si zemrel? Vajno. Hen tam preč, ďaleko od teba. Ty máš vlastne aké najlepšie dielo? Akože best? 240 damage, 170 penetration, tuším. A Dobre. nabíja 10-12 sekúnd, neviem. Asi. HP mám. No, za chvíľu 0. KV13 má štokovú za štokovú väžu z KV1S. Si vedel? A vážne? To som nevedel. Nešor. Type sa tu skrýva. Skoro 1000 HP má Type, 8 a skrýva sa tu. Ja 69 HP, 6-kové, 6 som, úplný papier a tu idú 8 na mňa, neskrývam sa tak jak on. On ho dingol zozadu do... spredu. Oh shit. Na čo mu strieľal? Do spredu, turetu, tak super čistý. No, dobre. Dobre, ideme k garáže. Áno. Dobre. Kebyže teraz máme T34 a Tiger 2, tak by sme to 100% pušli. Hej. Tak ja kúknem klaníček, dynamisy, dobre. No, to ty vieš, teraz si dáme 8 alebo 9. Nie, dáme si 2. Vážne, dobre. Koľko tam mám žiarovku? Počkaj, sa pozriem. 37 žiarovečky. Ty tam máš 100% posádku. Hej, som si kúpel. Ježiš. Za koľko? Za koľko zlatníkov? Veľa, neviem. Nie, ja neviem už. Ja neviem už. Mal som si dať radšej T18. Ale ja to rašnem na kopec. Nahyl a potom žum dole. Suartiny. Nie Suartiny. Nie Suartiny. Nevadí, ale tie jednotky. Chcel by som. Počkaj, ty máš vlastne aké dielo to z tej jednotky? Penetration 30 a damage 12. Shit, ja mám penetration 39 a damage 11, takže... Ja mám lepšie. No, koľko ti nabíja? Mne? 4 sekundy. Koľko máš zásobníku?
5. A ja. Koľko ti vystreliť na jeden ten granát v zásobníku, keďže ich máš 5? 2. Mne vystreliť 3, nie, mne vystreliť 5. Ale tak ako ten tank, čo máš, ty nemáš šanci proti Panzer 2. BT2 ma dingla. Teraz ma netrafila T26, ale ja si idem, sakra. Ale idem si, prešiel som. Medium jednotka, krása. Zabil si ho? Nie. Jak tu môže byť? Veď tu nie je medium jednotka. Shit. Štoková T18. Zabite tú T18, prosím. 3-0. Super. Ešte, že... Aha, nemáš takové dielo. Má elitné dielo. Zabijete Ja tu idem s T18 na heal jedinými dvaja. Tuším, že aj T7-kár sa sem chystá. Prečo nezabijú tú T18? Zapálil som cruisera, ale zahasil sa. Ty, jaká tá T18? Dobre, som zomrel. Ja som zomrel! Kurník. Dobre, ideš. Čo? Ty máš odkiaľ tak málo HPčok? T2 áno, medium jednotka ma ramla. No, presnejšie zastavil predo mnou, keď som bol v plnej rýchlosti. No, v úplne plnej zase asi nie. Ale prehrávame 8-3. Ty máš 72 plnú rýchlosť, to je dobré, ty vole. 76, 77, 80. Čum, 81 som išiel teraz. Nie, ide stále 72. Mne to ukazuje 81. 71. A zabil! Ty dávaš 101 s jedným zásobníkom a koľko ti prebíja? 8 sekúnd. Ale tak Prosím. T18. Zabij. Ale tá jednotka ma zabije. A nie, nezabije, už je mŕtva. Trošku fail. Faily. Do prdele. T18. Tak ho zabij. Sa ti povie. Aha, ide na ňo zozadu. Počkaj, ja ho budem zozadu dingať, o čo? Tak zozadu ho zase dingať nebudem, toto hej, ako. Ale budem ho dingať. Ale zaondím, aha. Spadli mi slúchatka, ale tak nevadí. No, zabij ho, dobrý, to ty vieš. Uši, T18. Kto je tam? T18. Aha, to je posledná. A ty si sám na ňu. Nesmie mi dať D-track. Ešte, že má hovicra, myslím. Do prdele. Choď teraz do... Ne. To bolo také tesné. Nevadí. Ale schytal odvolakol takú šupu, že až. Schytal od našej T18, ktorú aj zabil. Aha. Ale mal hity, inak by ho neprázil spredu, hity mal. Aha, 227 damage. Podľa mňa mal iba normálne hečka. Na mňa dalo asi hečka, ale hity mal na tú T18. Ale nie, ono to strieľa ako primárnu muníciu, to má hečka ten hovicer. Ja viem, ale hity mal, keď išiel na T18 určite. Pochybujem. Mal. No daj ready. Ready, my friend. Dáme teraz na prázdnu hejt. Teraz to bude ratrivé zbraní a všetkých 15 ich zabijeme, buď ty alebo ja. No, ja zabijem 10, ty 5, asi tak. Ja ich zabijem 7,5, ty ich zabiješ 7,5. Nie, ja ich zabijem 8 a ty 7. Nie, ja ich zabijem 7, ty ich zabiješ... To nevyšlo. Sakra. Jak to môže hodiť takúto bitku? To sa mi ešte nikdy nestalo. Ani mne. Ja mám matchmaking do 3. A 3 mi to nehodilo. Nie to 4 nikdy. Dvakrát. Ani mne. Debilina. Blbosť! Žalujme ich. Jak môžem ísť proti hecerovi, veď to je ako... Nechápem. Proti? Ja neviem, dobre. Ty U2. No to som fakt svedavý na to. Ja tu proste račnem cez stred, naspotujem a idem preč. Dobre, tak ja idem s tebou. No musíš ísť trošku tvojej desiatkou. Dobre. Stačí takto? Áno, stačí.
Kebyže dám tej 28 z odzadu, tak ju nezabijem na jednu ráno, škoda. Niečo som tu našla. A ja. Čo? Niečo som tu našla, vetelka. Niečo som tu našla. What the fuck are you doing? Niečo som tu našla. Sakra, detrak. Au. Tračk fix. Liebol. No už točíme 23 minút. Za chvíľu 24. No, už Niečo by sme som to... tu našla. No už to... už točíme 24 minút, už by sme to mohli skončiť, ne? Mhm. Dobre, takže skončíme.